Skočím vám do toho, ako sledujete toto video a povieme si pár informácií o tom, prečo táto výzva, prečo 30 minút a ako bude dlho trvať. Tak v prvom rade, prečo táto výzva? Bol som 2. januára behať a mi napadlo, že bolo by dobré si dať výzvu každý deň aspoň tých 30 minút ísť niečo spraviť, či už to bude beh, cvičenie v posilke, alebo len jednoduchá yoga, alebo teda stretchingové cvičenie na uvoľnenie večer, alebo klasické len cvičenie doma s vlastnou váhou, hocičo. Je to úplne jedno, ale proste každý deň sa aspoň aktívne 30 minút hýbať. Ďalej potreboval som aj nejaký impuls, že aby som vydržal, aby som nerobil len, že raz, 2 razy do týždňa si idem zabehať alebo niečo robiť, ale aby som aktívne niečo robil. Tak som si dal takúto výzvu. Ďalej, prečo tých 30 minút? Presne preto, že nie každý deň je dobré cvičiť a trénovať, potrebujete aj regenerovať a preto je tých 30 minút, keď budem mať regeneračný deň, že pôjdem sa len aktívne prejsť niekam do hôr napríklad, do lesa, tak stačí to nejaká vychádzka 30 minútová, alebo keď bude mať tú jogu večernú, alebo to naťahovanie, tak tam tých 30 minút je možno aj viac jak dosť. Plus 30 minút myslím si, že zvládne každý a chcel by som motivovať čo najviac ľudí. Ak len 2, 3, 5 ľudia na základe tejto mojej výzvy sa odhodlajú niečo ísť robiť, aspoň tých 30 minút denne, budem šťastný, budem rád a stálo mi to za to. Posledná vec, že ako dlho bude trvať táto výzva, no najradšej by som bol, keby ju zvládnem celý rok. Ale keď to bude 3-4 mesiace to budem ťahať, tak budem rád a budem šťastný. Plus ešte posledná info, alebo posledná vec, ktorú by som chcel povedať, nejaké ciele na tento rok. Hlavný cieľ a jediný cieľ, ktorý mám, je konečne si odbehnúť maratón. Už 3 roky to tlačím pred sebou, respektíve 2. Prvý rok som mal cieľ polmaratón, ktorý som splnil a potom každý ďalší rok ma zastavilo buď zranenie, alebo minulý rok som takisto ma stopla noha, kedy mi ju vyplo pri 18. kilometri a bol som rád, že som dobehol, v úvodzovkách dobehol aspoň polmaratón v Bratislave. Takže hlavný cieľ na tento rok je odbehnúť maratón. Takže sledujte, odoberajte, aby vám nič neušlo a vidíme sa čo najbližšie. Čaute.